Na kamere je tlačítko. Keď ho stlačíte raz, tak zaznamenávate to, čo je pred objektívom. Keď ho stlačíte druhýkrát, tak záznam stopnete a nenahrávate. Keď ale niekto omylom stlačí rekord predtým, ako ste ho chceli stlačiť vy, tak sa celý systém obráti. To znamená, že keď si myslíte, že natáčate, tak nenatáčate. A keď si myslíte, že nenatáčate, tak natáčate. Keď ma nechce, ja sa na silu vydávať nemusím. Vydrž hubu, Karolo. Prepínaj z toho. Chcela nadržanie. Len ty dobre pamätaj. Zlatohlavné topír najväčší kraju vládne. Vyberá neviestu tému, kto kolem hory tej noci prejde, čo mesiac kulatý na lesaní. Okamžite polesený, kde tam nebol! Jeden starý pán mi raz rozprával, že ešte kedysi v 50. rokoch tu mali posledné nálezy rituálneho kanibalizmu. Ale ja si ich naštelujem a ja vám dám znamenie, keď máte točiť. Jasné? dobre, fajn. Hej, Janko, nevyzerá ten ženík ako Daniel Craig? Čo videl? Vidíte, to som ja? Ty moc dobre, kto si ty? Hubu, ty špinavý krejde.